Takže what's up? Dneska je 7x vianočné posedenie, alebo jak by som to nazval. Vianočná party nejaká menšia. Asi idem zabaliť tieto medovníky, čo som porobil. Včera som ich ozdobil, pána sú dosť zavité. Dúfam, že im budú chutiť. Majú to ako také prekvapenie, nevedia o tom. Takže dneska vám natočím taký vlog, som sa rozhodol z 7x vianočného večerku. Tu sa už nesie spomínaný darček pre 7x a ukážem vám fit, počkajte, keď si vás položím, ale neviem kde, tak to nebudete môcť vidieť. Položím si vás sem. Tak, úplne taký fit, že som vymyslel za 20 minút. So it's not nice. Pozdrav do vlogu. Luisa, to si musíš otvoriť. Pozdrav do vlogu. Čau, majiteľ. Čau, môj zlatý. Čau. A majiteľ je tu. No, dobre. Musíš ale pozor, je to veľmi krehké, musíš to otvoriť. A pozri sa, vidíš ten nápis z boku? To musíš prečo ten nápis z boku. Kde sa začína to S-kom. Jasne. Nemudrujte všetci do piči. Mám sa tak tváriť? Hej. Wow. Tebe jebe, majiteľ. Jebe ti. Long life dopamín. Okej. Majiteľ, ty si masko tohto roku, bro. Majiteľ, ty si masko tohto roku. Majiteľ, ty si masko tohto roku, bro. Jak hodnotíš darček? Ja mám slov ani. Cítim, ako sa tam mení, ostáva len pravda. Pomilené grupy majú pomilené fakta. Toto tu je moja svadba. Toto tu je moja farba. Keď nefakujem pravidla, tak otočia sa karta. Neexistuje pre mňa nič, iba ja parta. Držím dve miesta, jedno z toho je ísť. Si kriča. Osmička. Chánem, ja nemôžem odriť očka. Tak ja ho prehotnem. Toto je ako na vianočný trh. Vynikajúce. Novoročný predstavenie? Kričky. Mať v piči a proste žiť život naplno. Moje novoročné predsavzatie je točiť TikTok a nikdy si nedám Xanax. To tam nedávaj. To tam na vás daj, prosím ťa, majiteľ. Zarobiť 1 000 000, kurva! Moje novoročné predsavzatie je byť ešte krajšia, ako som teraz. Ešte inteligentnejšia, ako som teraz a ešte rozčítanejšia, lepšie nastajlovaná. Dobre, už to hovorí strašné sračky. Ja by som si to menej piť. Má teda svoje novoročné predsavzatie. Ja by som... Nevím, ja som si robil piču, nechcem menej piť, o to mám piči. Ideme. Moje novoročné predsavzatie je nefajčiť tabak a kanabis. Moje novoročné predsavzatie je nezmeniť sa a byť stále taká istá. Takže teraz sa podpisujem majiteľovi, že do leta dropnem projekt. Po roku, skoro. Tak ja? Tak povedz, čo budeš robiť budúci rok? Všetko budem robiť, čo ja chcem, lebo keď niečo chcem, tak to urobím. Neviem, čo aké na nový rok. Kurva taký prísny, ja som sa chcú zaradí do teraz celý ničí. Dobré ráno všetkým, ktorí na nás boli slíbni. Sa cítim ako aniel, okolo mňa síži. Hovorí, vedľa mňa leží tá najkrajšia vec, kričme, pane, zaznie vesty. Ja na hlúbe kúš zapalím a niekde kryštálový opatrne boja, kde vieš proti tomu strieľa. Možno len preháňam a si som sa mal naučiť aj prehrávať, jebem ju tak dobre, jak audio jebe systém. Ako to vysvetlím môjmu... Ježiš, vy sa fakt pozeráte všetci. What's up? Vieš, aj tu niekto? Bimbo, všetci majú mytlos, za to majú mytlos. Ale svoje flow.
lebo flosy. Ten najkrajší ďaďo, jasne, že je pri mne bossy. Slavou pred musíš nás napozíciovať. Kde chceš? 1x. Tak ideme tu 5 1x only. Takže záver vlogu. Záver vlogu je taký, že ja tu s Gavinkom napitý, mierime k Tomimu a Danimu, ktorí už dávno išli spať. Najprv k Iskre. Najprv k Iskre, ona ide domkov. Najprv idem ich vyložiť a potom ja som posledná. Len ja a pán taxikár. Nechápem. A tak, no však dobre bolo dneska. Na to, že za chvíľku 5 hodín ráno, zajtra sú Vianoce, tak celkom... Zajtra sú Vianoce? Však Nie, nedela. Nie, pondelok, kam už. Takže urob, že strich. Čo sa ľudia, tak aj normálny záver. Ďakujeme, že všetci prišli. Bol super večer. A 2025 2 plus 5 je 7. Plus 2 je 9. Vieme, čo to znamená. Slavo. Znamená to, že je rok Král. hada. Neviem, aký je rok do piči. Ale už sme sa pohli na pumpe, takže ideme oslavovať. Ideme sa opiť na pumpe, lebo sme sa pohli. Lebo sme sa včera neopili. Chalani išli na pumpu už, tak ešte oni vám čo skážu a toto je na tento vlog asi všetko. Majte sa. Častokrát som inde, ale ten čas není wasted. Mladý, ale plný, lebo si ti není lazy. Yeah,